Dano, ja ti odprisahám na tvoju mater, že ten kryt sa nedá rozjebať. Jožko Vajda! Jožko Vajda. Jožo Vajda! Piče pojebanej. Vajda Jožo! Jožo Vajda! Vajda! Jožo, 70-ročný Seladon, držiteľ ocenenia Zlatá slúžka 2002, že tučný a zároveň není tučný, plešatý a zároveň není plešatý. Jožko Vajda! Piče! Peder, budem ťa musieť poprosiť, aby si odvolal tú prísahu na moju mamu. Ani ma nehne. Prisahám aj na tvojho fotra všivavého, že ten kryt nerozjebeš. Ty sviňa vyjebaná. No len si bež, do kapošváru sa choď poradiť, ty zbavená. Nemám slov, strašne si to vážim, je to asi ten najkrajší pocit, aký tvorca môže mať. Prídu vám papieriky za chvíľu. Ja by som strašne potreboval vedieť kvôli jednému projektu, čo je pre vás najlepšia hláška z Dana Dreva. Len to tam napíšte na ten papier. Neviem, či to tak máte tiež, ale raz za čas proste nezažmúrim celú noc oka. Čo si myslíte, prečo vám to teraz hovorím? Skúsi tipnúť číslo od 0 do 10, že koľko som spal. Zas 3, alebo si mal plnú hlavu, ako vždy. Nedám ti nápovedu, nie. Nie som si úplne istý, či sa to dá definovať ako číslo a nedá sa tým deliť. No 2,59 si mi písal, že dojdeš o 8. Nech sa páči. Szegény vagyok. A tak som sa v polospánku, ktorý bol občasne prerušený návštevou čerpacej stanice, vybral do centrály firmy Mobile Fox, juhomaďarského župného mesta Kaposvár. Meg a járását, csípőjédek a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Sziasztok! Hello! Jó napot! Hi, nice to meet you. Neviem ani, čo sa stalo za poslednú dobu, lebo ja som len otvoril oči a z ničoho nič sme boli pred fabrikou Mobile Foxu s tým, že marketingová manažérka mi podáva ruku, takže sme v office, akurát sa dojebalo. Dávam si na seba akurát nejaké reprezentatívnejšie oblečenie, nech si nemyslia, že my na Slovensku chodíme ako pastieri. Kto a komu to povedal za 2 body, prosím, počúvajte. Aha, živý Černoch. Čiže kto a komu za 2 body? Nebolo to tam špecifikované. Nemuselo to tam, inak by to nebola otázka. Alebo, tak potom áno, išli spolu? Áno, išli spolu. Snaž sa dnes udržať svoje slipky čisté, drevo. Kokos. Keď si sa nudili, tak Google to robí super. On vám povie také veci, bez emócií. Podľa mňa. Nie som si na 100% istý. Opäť si prosím meno. No, síce som dnes nespal, ale to neznamená, že si nedám trošku kreatínu. Lebo som teraz v naberacej fáze, takže ideálne s maltodextrinom, čo je sacharid, kreatín sa lepšie naväzuje potom, keď je v krvi so sacharidom takýmto komplexným, takže len čakám, kedy donesú vodu. Marta, we have a little token of appreciation for you, because in Slovakia we usually greet people with bread and salt, and also sometimes with Coke. I'm not sure if I'm gonna put this in the video. I'm not sure.
Probably not. Neviem, či to padlo úplne na úrodnú pôdu. Myslím si, že nie. To nevadí, máme veľmi zlý štart do celého dňa. Dámy a páni, ľudia na tento kvíz chodia s takýmito detailnými poznámkami, ako napríklad kompletné priezvisko Gábora, je to Gábor Székely Fehérvár Balaton Szabadi Sósto, alebo... Čo je toto 1900? Ja sám neviem ako tvorca. Vtedy dostal Zlatý Slávik Meky Šbírka. Zlatý Slávik 1982. Je na tróne. Ja tomu nemôžem uveriť, tak toto je extrém. Že vraj sa v tomto momente pripravuje Dano Drevo kolekcia, po ktorú sme prišli. Ako prvý uvidíme. Zas kto iný ako je, má vidieť ako prvý. Zaujímalo, že či je toto kryt, ktorý majú ako v ponuke ako nejakú kolekciu, že pre ľudí, ktorí majú veľmi radi deti, alebo sú to proste deti nejakého človeka, ktorý to poslal Mobile Foxu, respektíve vytvoril si to na ich stránke a teraz mu to Mobile Fox pripravil. Môže byť aj. Môže to byť kľudne aj kolekcia pre delikventov. Neviem. 1 millió tok van körülbelül itt, ezeken nincsen minta, tehát mind nude tok. Ne beszélj hülyeségeket. És mikor megrendelik a vásárló, akkor visszük el őket a nyomtató területre, és ott nyomjuk rá azt a grafikát, amit ők rendeltek. Igen. Hodinová prehliadka fabriky na výrobu krytov na telefóny bola jedným z najlepších momentov môjho života. Od detstva som sníval, ako mi niekto ukáže a dopodrobna vysvetlí prerod surového polykarbonátu do uceleného produktu. To, že mi to bolo vysvetlené v najrozšírenejšom ugrofínskom jazyku, bola nečakaná čerešnička na torte. Bolo to viac, než som si zaslúžil a tento moment ostane do konca života vrytý zlatým gravírom v mojej mysli. Máme to tu po zmetku, sa našla Dano Drevo kolekcia úplne prvá. Ty kokos, to je pecka, neukazuj to nemôžu ešte vidieť. Kokos. I love this one. Celkom rád opisujem vodomeny. Yes, almost got it. Nemôžem vám ich ukázať ešte. To musí byť až na záver, ale toto je veľká pecka. És ahogy a menhelyek Szlovákiába, Magyarországra, Csehországba, Lengyelországba, Romániába, Bulgáriába, Litvániába, Lettországba, Horvátországba, Görögországba, Belgiumba és Hollandiába utaztak a gazdáikhoz, ugyanis egy budapesti szállodába utaztam ágyba, különben valószínűleg salakot ütöttek. Dámy a páni, sme v Harry Potter reštaurácii v centre Budapešti. Ja som si dal grillované jazerné kalamáre, pijeme sračku z Lidla, Maťo má žumpového tchora. OK. Jožko Vajda. Ja som sa dneska krásne vyspinkal, respektíve včera. V hoteli spal som asi 10,5 hodiny a tým pádom dnes môžem otužovať. A keďže poznám, kde sa dobre otužuje, detailnou analýzou som zistil, že tento vodný tok je presne to jazierko, v ktorom sa zdrogovaný Dano potápal a v ktorom plávali jazerné kalamáre, balatonské lososy a tak ďalej. A karasy vyjebané. Je nádherne veterno a zamračené, tak to máme radi. Ty kokos, keby sa mi tak chcelo, jak sa mi nechce. Strašná je zima. Je to možné, že je taká zima? To kvôli tomu vetrisku arktickému. Toto má veľmi ďaleko od zdravia. Veľmi. Prečo to robíš? Lebo keď to zvládol Dano, tak to zvládnem aj ja. Ja on tam našiel ten meč Chrabromilu, ne? No tak ty si úplne mimo. Je to taká príjemná bodka na záver videa. Príjemná? Prijebaná som povedal. Si treba uvedomiť, že v srdci je oheň, ktorý ma bude tie 3 pojebané minúty zahrievať. Zem pradávnych slnk v chladnom tieni tajomstiev, na mapách jej dávno nie.
Zem pradávnych song nepoznáš, jej žalospev more nevydá viac ten svet. Pod hladinou spí kamen s tvárou na veky v nehybnom tieni rias. A milenci sú si v tej hĺbke ďaleký, s rukou sa míňa vlas. Len more cez brány čas, že nie na brehy stúpi von. More cez brány čas, von vynáša slúpy vln. Dámy a páni, náš tím, ktorý sa volal Balatonské lososy, je štvrtý od spodu. Štvrtý od spodu. Ja čo som toto vymyslel, som štvrtý od spodu. Kurva štelung piča, bol to jak je možné.